Stelka, stála si jako taký Zajko Bojko. Zkus oproti opici zabojovat nejlepší, jako věš. Dobré? Jasné? Stela, tvoj mobil je starší jako ty. Dala mi ho mamina, předtím bol jej. Stelka, ty to hovoríš, jako keby si se za to hámbila, ale na tom nie je nic zlé. Naopak, je to velmi moudré, protože tvoja mamina šetří prírodu aj peniažky. Takže zkusíme to ještě raz, dobré? Jasné? Zkusíme? Stela, tvoj mobil je fakt hnusný. A ještě má jako zvonění kvíkajúce prasa. Steluška, ale ty nesmíš dovolit, aby se k tebe takto někdo správal. Nie. Ty už nie si ustráchaný zajačík. Už si tiger. Silný tiger. Ano, ano. V Ázii je považovaný za kráľa zvierat. Volajú ho pán džungle. Takže si silná, odvážna, nikoho sa nebojíš. Jasné? Tak ideme ešte raz, nikoho sa nebojíš. Kto chce niečo stále povedať o jej mobile? Dobre, Perla, môžeš? Tvoj mobil je ako stará šunka. Nikto by ho nechcel. Ani keby som mu dala 100% zľavu. Ja svoj mobil nepredávam. Ale ty si tiger, silná, nikoho sa nebojíš. Daj im, kto jej chce niečo povedať o mobile? Wow.